Ahojte, ja vás vítam pri dnešnom videu na našom YouTube kanále StayUnique.cz Makeup Channel. No a v dnešnom videu vám ukážem, ako si vytvoriť takú peknú rozjasnenú pleťovku, ak máte mastnú alebo zmiešanú pleť. Pretože veľa z nás má veľmi rádo takú rozjasnenú pleť, ale ak tú pleť máme mastnú alebo zmiešanú, tak sa všetkého lesku a jasu bojíme a snažíme sa ju čo najviac zmatniť. No ale ak aj máte mastnú alebo zmiešanú pleť a chcete takú zdravú glowy pleťovku, tak určite pozerajte dnešné video. Ak sa vám toto video bude páčiť, tak budem veľmi rada, ak nám zanecháte palec hore alebo like, no ak nás ešte neodobráte, ikonku na odber nájdete dolu pod videom alebo v tomto rohu. No a poďte sa pozrieť na to, ako vytvoriť takúto glowy, sviežú, peknú pleťovku pre mastnú a zmiešanú pleť. Poďme teda na to, ako prvé ja si beriem rozjasňujúcu podkladovú bázu. Aj keď sa môže zdať, že ak máte mastnú alebo zmiešanú pleť, tak rozjasňujúce zložky sú také, že v žiadnom prípade, tak opak je pravdou. Vždy pamätajte na to, že rozjasňujúce produkty budete nanášať mimo T-zóny, aby ste dosiahli taký ten prirodzený, pekný lesk a glow, ale nemusíte ich nanášať do tej zóny, respektíve nenanášate ich vôbec do tej zóny. Takže ja nanesiem túto rozjasňujúcu podkladovú bázu, ako keby iba na túto časť, na kraj tváre, kde ju zapracujem. Tu mi vytvorí taký pekný, prirodzený lesk, ale nebudem ju nanášať teda na tej zónu, pretože zmiešaná pleť a mastná pleť má najväčšiu tendenciu mastiť sa v tej zóne. Takže takto máte v podstate to najlepšie z oboch, to znamená matná, zostanete tam, kde chcete a rozjasnená pleť bude tam, kde chcete. Nasledovať bude make-up, ja dnes volím AX1 Invisiver Liquid Foundation, ktorý je skvelý práve pre zmiešanú a masnejšiu pleť, pretože neobsahuje olej, takže ju ešte viac nezamastí. Pokiaľ máte suchú pleť, treba zvoliť výraznejšiu hydratáciu, ale dnes bude tento make-up pre Sinču úplne ideálny. Pokiaľ máte masnejšiu pleť, určite by som na aplikáciu make-upu volila radšej štetec, pretože vy ten produkt potrebujete poriadne povtlačať do porov, pretože práve mastnejšia pleť má zväčšené pory, takže toto bude lepší variant. Taktiež húbka vám robí taký viac prejasnený finish. My nechceme úplne extrémne prejasnený finish. My si ho docielime tam, kde potrebujeme produktami, ktoré budeme umiestňovať na miesta, kde ich potrebujeme. Ale určite neodporúčam teda až tak veľmi používať húbku. Samozrejme, je to opäť preferencia. Ja preferujem na mastnú pleť používať práve štetec, ktorým ten produkt pekne zapracujem. Dokážem ho zapracovať v pomerne tenkej vrstve, ale s maximálnym krytím. Ja dnes použijem na Sinču dve vrstvy make-upu, pretože chcem takú krajšiu, naozaj dokonalú pleťovku. Ale samozrejme, ak vám stačí jedna vrstva, tak použite len jednu. Takto nejak vyzerá teda make-up po nanesení v jednej vrstve, ako som vravela, ja si teda pridám ešte jednu vrstvu. Nezabúdajte, že tie vrstvy make-upu musia uschnúť pred tým, ako budete nanášať ďalšiu. Takže na tom si dajte naozaj záležať. Práve mastná pleť má trošku väčší problém s tým, aby make-up na nej vydržal, takže určite to zapracovanie je kľúčové. Takže určite to zapracovanie produktov je kľúčové, pretože tým, že tá pleť sa mastí, tak má tendenciu ten make-up zliezať dolu a zhlukovať sa, takže aj správne zapracovanie, nielen správny výber produktu vám pomôže predĺžiť výdrž make-upu. Takto teda vyzerá make-up. V dvoch vrstvách tá pleť je aj vďaka použitiu rozjasňujúceho podkladu taká pekná prejasnená tam, kde treba. Samozrejme, teraz sa leskneme ešte aj v tej zóne, ale keď to zafixujeme, tak tento lesk zmizne. Ja si idem dokončiť teda celú tvár nanesením make-upu a budeme pokračovať. Samozrejme, rovnako ako pri všetkých typoch pleti je potrebné prekryť kruhy pod očami a nejaké drobné nedokonalosti. Ja si na to beriem AX1 Delete Fluid Concealer. A napriek tomu, že je veľmi krémový, tak tú pleť extrémne nezamasťuje a krásne kryje. Práve zmiešaná a mastná pleť má väčšiu tendenciu vytvárať si nedokonalosti, takže naozaj, ak nejaké máte, potrebujete poriadne kryť si korektor, to tento od AX1 jednoznačne je. Ako prvé, ja si zakrývam nejaké drobné nedokonalosti okolo nosa. Väčšina ľudí má v okolí nosa začervenania, takže to ja prekrývam vždy. A čo potom robím je, že ako keby dávam tú svetlejšiu farbu aj takto do tých vonkajších kútikov, to mi pomôže trošku zdvihnúť tú peru. A tá tvár pôsobí tak akože sviežejšie a trošku dávam na čelo. Toto rozpracovávam malým korektorovým štecom. Takto dokážem zabezpečiť to, že ten produkt dobre rozpracujem, ale opäť neuberám si skrytia a zostáva ten finish taký, aký má byť, pretože zrovna v tej zóne nechcem žiadne extrémne prejasnenie. No a idem pod oči. Ja vždy aplikujem korektor skôr iba takto do toho vnútorného kútika a potom ho
smerom von, rozpracujem tým štetcom, používam naozaj veľmi malé množstvo, pretože tento korektor dokáže zakryť pomerne veľkú plochu a zase nechcem, aby toho korektoru tam bolo extrémne veľa, no a ak potrebujem veľmi malé množstvo, tak aplikujem takto do vonkajšieho kútika na prekrytie nejakých prípadných nedokonalostí a trošku ho ťahám takto opäť hore pre pozdvihnutie toho oka. Samozrejme, to už ako vy rozjasňujete korektorom a ako budete kontúrovať, to je už potom skôr na vás, pretože každá tvár je iná, každá tvár potrebuje niečo trošku iné. Pokiaľ by ste chceli nejaké video o kontúrovaní, dajme tomu na rôznych tvárach ukázať, kam by som aplikovala kontúry, tak určite dajte vedieť do komentárov a rada to pre vás natočím. No a takto nejak vyzerá teda pleťovka, čo sa týka krémových produktov, hotová, no a my prejdeme na púdre, keďže sa bavíme o mastnejšej pleti. Začneme najprv takým výraznejším zmatnením pleti a fixáciou oblasti okolo očí a na to budem používať AX1 Pure Crushed Minerals minerálny make-up, ktorý ale ja rada používam aj ako púder. Budem ho používať v najsvetlejšom odtieni 1, pretože chcem tie oblasti fixovať, ale zároveň ich ponechať prejasnené. Používam tento preto, pretože tento zmatňuje viac ako ten, ktorý budem používať potom, takže tento budeme používať len na T-zónu, pretože tu chcem zmatniť, zvyšok tváre chcem nechať taký jemne rozjasnený. Ja si ho vždy vysypem takto do vrchnáčiku, odtiaľ si ho naberiem. Nezabudnite korektor pod očami vždy rozklepať a ten púder vtláčajte do tej pleti. Nikdy ho neťahajte po pleti, aby ste si nerozrušili to, čo ste už aplikovali, to znamená korektor a make-up. A povtlačam ho tam. Takisto ho povtlačam teda do tej T-zóny, to sú miesta, kam som aplikovala korektor plus teda nos. Pretože nos taktiež pri tej masnej pleti sa zamasťuje ako prvý. Ak máte zmiešanú pleť a nemáte vyslovene masnú T-zónu, ale iba tú U-zónu, to znamená túto spodnú časť, tak nemusíte na čelo aplikovať ten púdrik. No a vravela som, že budem používať dva púdre, takže na zvyšok pleti použijem môj veľmi obľúbený AX1 Invisiver Compact Powder, ktorý zmatní, ale nezmatňuje až tak veľmi ako práve tento púdrový make-up, takže tento použijem v tenučkej vrstve na zvyšok tváre. A opäť jemne iba povtlačam do tej pleti, neťahám po nej. Tento púder tým, že je zafarbený, tak pridá ešte trošku krytia. Ideme na bronzer, budem používať opäť púdrový bronzer, tentokrát od Wundertu. Je to bronzer, ktorý sedí úplne každému na tej pleti, je lahučký, takže nevytvára nejaký zbytočný nános. A ja ho rada používam takým mekším štecom a budem ním robiť taký contour bronzing. To znamená, že idem od vrchu ucha k stredu tváre. Vždy si pamätajte, že keď máte najviac produktu, tak treba ísť pri uchu a keď už máte menej produktu na šteci, tak vtedy začať ísť smerom k stredu tváre. Vidíte, že ja robím také krúživé pohyby, to je práve preto, že ja nechcem, aby som vytvorila nejaké flaky na tvári, takže práve preto používam krúživé pohyby, ktorými ten produkt zároveň hneď aj rozmazávam. Následne aplikujem trošku na čelo, simči veľa netreba na čelo, simča nemá vysoké čelo, ale tak akože veľmi zľahka. Ja rada bronzujem aj takto nos, aby ten bronzer nebol len ako keby po krajoch tváre, ale by zasahoval aj do stredu tváre. Vždy ten štetec držte ako keby na konci, tak zabezpečíte to, že na ňu nebudete tlačiť a nevytvoríte si zbytočne flaky. A ja nabronzujem trošku aj bradu. Ideme na líčka a dnes budem používať AX1 lícenku. Prečo AX1 lícenku? Pretože tieto lícenky pôsobia veľmi sviežo. Majú taký jemný saténový finish, to znamená, že tá pleť zostáva prejasnená, ale zároveň nevyzerá mastne. Ja volím teda odtieň Pretty in Peach a to hlavne z dôvodu, že Simča má dnes výrazné oči, uvidíte, keď to dokončím a nebudem mať na sebe nejak extrémne veľa farieb, takže trošku táto lícenka mi pomôže oživiť to líčenie. Veľa ľudí lícenky nepoužíva, alebo ich používa minimálne. Ja osobne som bola úplne rovnaká, použila som bronzer, rozjasňovač a bola som vybavená, ale proste tie lícenky urobia rozdiel, takže určite odporúčam ich používať. Posledným krokom bude rozjasňovač, no a pri mastnej pleti aplikujeme rozjasňovač veľmi strategicky, a to konkrétne na vršky lícnych kostí a do takého, môžeme ako keby takého C-čka, tuto. Nechoďte nikdy s rozjasňovačom príliš do stredu tváre. Ak si zvyknutý, že ja aplikujem teda rozjasňovač aj na nos, aj na bradu, aj všade, lebo je to vám tak rada, tak tentokrát budem akože striedmejšia a aplikujem ho len nad vrchnú peru, aby tá vrchná pera vyzerala väčšia.
Posledný krok, ktorý spravím, je, že s tým, čo prestriekam hydratačnou vodou, ja budem použiť túto Orange Blossom od značky Soma Botanicals, dokončím make-up a ukážeme si, ako táto pleťovka vyzerá celá hotová. No takto nejak vyzerá teda pleťovka vo výsledku. Ako môžete vidieť, Simča je v tej zóne teda matná, ale keď sa pootočí, tak na boku tváre má taký prirodzený lesk, takže ja dúfam, že toto video sa vám páčilo. Takto nejak teda vyzerá výsledné líčenie. Ja dúfam, že sa vám video páči, že ste sa niečo nové naučili. No a ja sa na vás budem tešiť pri tom ďalšom. Majte sa krásne, ahojte.